Zamýšľali ste sa niekedy nad tým, ako môže jediná iskra konfliktu zničiť životy miliónov ľudí a prejaviť sa v globálnej ekonomike? Ako môže vojna premeniť rušné mestá na mestá duchov a prosperujúce ekonomiky na hladové doliny? Toto je príbeh brutality, ktorá sa odohrala počas 600 dní na Ukrajine. Príbeh o genocíde, manipulácii a propagande zo strany Ruska. Rozsah devastácie je ťažké pochopiť, ale je to príbeh, ktorý treba vyrozprávať. Predstavte si pokojnú krajinu, známu svojou živou kultúrou a pracovitými ľuďmi, ktorá sa zrazu ponorila do nočnej mory plnej násilia a ničenia. Ruská invázia bola rýchla a nemilosrdná a zanechala za sebou spúšť. Celé mestá sa zmenili na trosky a ich budovy sa pod neúnavným bombardovaním rozbili ako sklo. Najviac srdcervúcou časťou tohto príbehu sú ľudské obete. Nevinní civilisti, ktorí kedysi viedli obyčajný život, sa ocitli uprostred vojnovej zóny. Ruské sily nemali zľutovanie a útočili na obytné oblasti a verejnú infraštruktúru. Rušné ulice Ukrajiny sa zmenili na temné javisko smrti a ničenia. Brutalita sa však nezastavila pri fyzickom násilí. Ruský režim zmanipuloval príbeh a pomocou propagandy vykreslil obraz, ktorý bol ďaleko od pochmúrnej reality. Rozprával príbehy o ukrajinskej agresii, aj keď ich vlastné sily páchali zverstvá na ukrajinskom území. Uprostred tejto hrôzy vyniká obzvlášť mrazivý incident. Zničenie vodnej priehrady Kachovka, miesta, ktoré kedysi symbolizovalo pracovitého ducha ukrajinského ľudu, je dnes jasnou pripomienkou nezmyselného násilia vojny. Ďalej masaker v Buči, Iziume a kobercové bombardovanie Azovstalu. Vplyv agresie siaha aj za hranice Ukrajiny. Aj svetové hospodárstvo pocítilo otrasy spôsobené vojnou. Ceny palív a energií po invázii prudko vzrástli, čo spôsobilo obrovský tlak na ekonomiky na celom svete. Napríklad v Maďarsku bola oslabená politika lacnej energie, čo viedlo k prudkému nárastu inflácie. Vojna na Ukrajine nie je konflikt medzi dvoma národmi. Je svedectvom ničivej síly vojny agresora a hlbokého vplyvu, ktorý môže mať na civilné obyvateľstvo a svetové hospodárstvo. Je to jasná pripomienka hrôz, ktoré sa môžu odohrať, keď sa moc používa bez zábran a bez ohľadu na ľudský život. Tento príbeh je potrebné vyrozprávať nielen na uctenie si obetí, ale aj ako varovanie do budúcnosti. Vojna totiž nie je len o vojakoch a boiskách. Ide o nevinné životy, ktoré sú rozvrátené, a ekonomiky, ktoré sú v troskách. Brutalita Ruska na Ukrajine, genocída, manipulácia a propaganda, to všetko vytvára pochmúrny obraz. Ale slúži aj ako pripomienka odolnosti ľudského ducha a odhodlania obnoviť sa aj tvárou v tvár nepredstaviteľnému nešťastiu a zlu. V tomto náročnom období si preto pripomeňme poučenie zo 600 dní trvajúcej vojny a invázie na Ukrajine.